Podľa dostupných údajov je v Žarnovickom cintoríne pochovaných asi 50 vojakov, v Lukavici 30 a v Žarnovickej húte 10 vojakov a partizánov. Z nich je približne polovica národnosti rumunskej, ktorí pred 78 rokmi oslobodili Žarnovicu od fašizmu. Toto víťazstvo si prišli presne na deň 29. marca uctiť pamätníku na námestí SNP v Žarnovici nie len radní a zamestnanci mestského úradu, ale aj predstavitelia Matice slovenskej a učitelia a žiaci základnej školy na ulici Fraňa Krála, v minimálnej miere aj obyvatelia. Po krátkej relácii v mestskom rozhlase, ktorá si pripomenula tieto udalosti, ale aj mená našich osloboditeľov a civilov, ktorí padli za našu slobodu v Žarnovici, pamätníku položili vence predstavitelia mesta a Matice slovenskej. Na záver zaznela štátna hymna.